Príbeh, ktorý budete počuť, je o láske, stráte a spasení. Som Denise Harvey a dnes tu bude s nami moja vzácna priateľka, sestra Petra, ktorá sa s nami podelí o úžasný príbeh o tom, ako sa z kvázi komunistky stala zasvetenou sestrou. Zostaňte s nami a sledujte nás. Welcome, Petra. Thank you for being with us today. Teším sa, že si tu dnes s nami. A ja som veľmi rada. Máš pre nás úžasný príbeh. Ak niekto niekedy pochyboval o Božej existencii a Ježišovej moci, po tomto príbehu nebudete mať už nikdy viac žiadne pochybnosti. Je to úžasné svedectvo. Ty si zasvetená sestra v novej katolíckej komunite s názvom Koinonia Ján Krstiteľ. Áno. Povedz nám niečo o vašej komunite. Aká je vaša charizma? Taktiež, čo to znamená byť zasvetenou sestrou? Koinonia Ján Krstiteľ je katolická komunita, kde žijú spolu zasvetené sestry a bratia a v našej blízkosti vo svojich rodinách žijú laickí členovia komunity. My zasvetení sa zavezujeme pre čistotu, poslušnosť a chudobu. A hlavnou charizmou našej komunity je prakticky pripraviť cestu Pánovi a srdcia ľudí na stretnutie s Ježišom, našim jediným Pánom a Spasiteľom. Takže ide o katolickú komunitu, kde žijú spoločne sestry a bratia a podobne ako reholníci na seba beriete záväzky. Slovo koinonia znamená komunita. Takže ide o komunitu Ján Krstiteľ v službe novej evangelizácie, ktorej členom si. V tvojom prípade ide o skutočne neuveriteľné obrátenie, pretože keď si bola mladšia, dokonca si ani neverila v Boha. Bola si ateistka a pomáhala si v komunistickej strane. Ano. Takže čo sa stalo? Ako si prešla od komunizmu k zasvetenej sestre? Môj príbeh sa začal v bývalom Československu, kde som sa narodila. A v tom čase bolo Československo vlastne komunistickou krajinou pod ruským a komunistickým režimom. V našich životoch sme to zažívali reálne. Veľmi dobre si pamätám toto obdobie. Pamätám si, že hlavnou myšlienkou komunizmu bolo úplne vymazať Božiu existenciu z myslí ľudí a prijať, že Boh neexistuje. V tej dobe nebol žiaden priestor pre nejakú tvorivosť, pre rozvíjanie súkromného podnikania, pre slobodné vyjadrenie vlastných názorov. Už v školách sa vlastne začínalo s vymývaním mozgov. Spomínam si napríklad, že sme sa históriu našich krajín učili úplne odlišným spôsobom, nepravdivým. Čiže dá sa povedať, že vás krmili klamstvami, hovorili vám klamstvá, držali vás pri zemi, nechceli, aby ste verili a uctievali Boha. Jediné, v čo ste mali veriť, bol štát. Predtým si mi spomínala, že si vyrastala v katolíckej rodine. Áno. Ako teda katolícka rodina mohla žiť v komunistickej krajine? Stále bola možnosť chodiť do kostola a modliť sa, ale v ohrození boli viac aktívni kresťania. Takže to znamená veriaci, ktorí čítali Bibliu, alebo sa stretávali na modlitebných stretnutiach. Tí, ktorí boli aktívnejší, vieš, ako len tradiční. A moja rodina bola v tomto smere veľmi tradičná katolická rodina. Do kostola sme chodili iba v nedeľu, takže nás sa veľmi nebezpečenstvo netýkalo. Takže si vlastne nemala ozajstný vzťah s Ježišom? Nie, nepoznala som Ježiša osobne. Chodila som len do kostola, pretože moji rodičia to tak robili. Dobre. Takže nemohli ste sa nahlas vyjadrovať k veciam viery, neboli povolené žiadne modlitebné stretnutia, čítanie Biblie. Vyznieva to, ako keby viera bola len niečo zdedené po starých a prastarých rodičoch a vlastne si chodila do kostola viac menej len zo zvyku. V skutočnosti si vlastne ani neverila v Boha.
nemala si žiaden osobný vzťah s Bohom. Komunistická strana, zdá sa, bola hlavnou hybnou silou spoločnosti. Áno, tlak komunistickej strany bol tak silný, že bol jednoducho všade. Pamätám si, že keď som išla po ulici, všade boli nápisy typu nech žije komunistická strana a s Ruskom na veky priateľstvo zo ZSSR. Bolo to niečo veľmi silné. Bolo to prakticky vidieť všade. Takže vplyv toho režimu bol taký silný, že moja mama jedného dňa prišla domov a povedala, že vstúpila do strany. Stala sa členom komunistickej strany? Áno. Áno, ona sa stala komunistkou. Pamätám si to a od toho dňa sa všetko zmenilo. Ako sa všetko zmenilo? Ako to ovplyvnilo tvoju rodinu? Aj keď si nebola silnou katoličkou, v skutočnosti si v Boha neverila, ale toto bolo naozaj veľmi rázne rozhodnutie. Áno, áno, bolo to veľmi rázne rozhodnutie. Keď sme mali ísť potom do kostola, pamätám si, ako mi mama vravela, neželám si, aby si viacej chodila do kostola. Ak tam pôjdeš, vytrhám ti vlasy, zbijem ťa. Takže ja som bola veľmi zmetená, pretože som vôbec nechápala, čo sa s ňou stalo. Natoľko sa zmenila, že nás to všetkých ovplyvnilo. Môj otec naďalej chodil do kostola a vlastne aj mňa nutil, aby som chodila. Ale môj silný vzťah s mamou, ona bola pre mňa všetkým, vieš, bola mojou najlepšou priateľkou, spôsobil, že som sa aj ja vzdala svojej viery, tak ako ona. A uvedomila som si, že to je pre mňa perfektné, ideálne. Páčilo sa mi to, pretože pre mňa chodenie do kostola bolo ako upratovať kúpeľňu, takže... Povinnosť? Áno. Bola som šťastná, že som tam už viac nemusela chodiť. Ona tiež bola šťastná, ale veľakrát dobre si pamätám, keď sa začali s otcom hádať kvôli viere a chodení do kostola. Ona sa tak naštvala, že pamätám si niekoľko scén z nášho života. Jedna z nich raz vzala kríž zo steny a zlomila ho. A niekedy, inokedy, keď bola nahnevaná, urobila tiež niečo podobné. Takže to bolo naozaj veľa aj na mňa. Čiže komunisti ju doslova mali v rukách. Bola úplne zaangažovaná a úplne vymazala Boha a zanechala všetko. A ty si jej pomáhala lepiť známky do stranických knížiek. Bola si rada, že si nemusela ísť do kostola. Áno, ja som veľmi nerozumela tomu, čo sa deje, ale mala som ju veľmi rada a robila som všetko, čo mi povedala. Neskutočné na tom bolo, že som si myslela, že môj život je v poriadku. Vymazala som Boha zo svojho života. Nebolo to veľmi ťažké, chodila som do školy, mala som veľa priateľov a všetko bolo fantastické. Bola si šťastná, nemusela si v nedeľu ráno stávať do kostola, všetko bolo fajn. Áno. Nemala som vôbec žiaden problém, všetko bolo v poriadku. Podobne ako veľa mladých ľudí v súčasnosti si myslí, môj život je v pohode, nepotrebujem Boha, nič mi nechýba. A ja som rozmýšľala rovnakým spôsobom, ale potom sa niečo stalo. Čo to bolo? Mala som 17 a jedného dňa som prišla domov a mama mi povedala, že má rakovinu a celý môj svet bezpečia a šťastia sa takto začal rúcať. Bola to správa, ktorá ma úplne zničila, pretože som vedela, že zomrie a nemohla som jej nejako pomôcť. Lekári jej povedali, nič pre vás už nemôžeme urobiť a poslali ju domov zomrieť. A naozaj sa začalo veľmi, veľmi ťažké obdobie pre mňa. Nevedela som, čo robiť. Nevedela som jej pomôcť. Ona začala chudnúť.
Potom ochrnula a po 2 mesiacoch už vôbec nemohla chodiť. Začala som jej pomáhať a tak som s ňou spala v jednej izbe a v jednu noc sa niečo stalo. Počula som ju rozprávať. Vedela som, že sa nerozpráva so mnou a tak som počúvala a ona sa modlila. Ona sa modlila. Čo? Áno. Tvoja mama sa modlila? Áno. Tvoja mama, komunistka, ktorá zlomila kríž, ktorá ti chcela vytrhať vlasy, ak pôjdeš do kostola, ktorá úplne vymazala Boha zo svojho života, sa modlila? Moja mama sa modlila a... Čo si urobila? Opýtala čo si o tom vtedy myslela? Čo to robíš? Ty si mi povedala, že Boh neexistuje. A teraz sa modlíš? Ku komu sa modlíš? Tam predsa nikto nie je. A ona mi povedala, už nemôžem vydržať tú bolesť. Mala neustále veľké bolesti, pretože vlastne šlo o rakovinu miechy. Takže to bola veľmi zákerná rakovina a veľmi bolestivá. A ona sa jednoducho len modlila a opýtala sa ma, pomodlila by si sa so mnou a ja som jej povedala, mami, vieš, že ťa veľmi milujem a všetko pre teba urobím. Ale ja sa modliť nebudem, veď ty si mi povedal, že Boh neexistuje. A pamätám sa, že som jej povedala, vieš čo, ty si naozaj myslíš, že Boh ťa miluje? Čo skoro zomrieš, máš neustále bolesti, strácaš svoj život a všetko. Myslíš si, že Boh miluje mňa? Ja ťa čoskoro stratím. Toto nie je láska. On je sadista. Ja odmietam veriť v takéhoto Boha. A bola som veľmi, veľmi nahnevaná, veľmi sklamaná, demotivovaná, sklesnutá. Nevedela som, čo robiť. A ona sa naďalej modlila. A pamätám si, že jednoho dňa si dala zavolať kňaza, aby sa mohla vyspovedať a prijať opäť Ježiša do svojho života. To už bol na mňa priveľa. Začala som kričať, utiekla som z domu. Bola som úplne mimo. Vedela som, že jeho prítomnosť znamenala maminu prípravu na smrť. Vedela som to a nemohla som ho preto zniesť v našom dome. Toto bolo veľmi ťažké. A potom o mesiac zomrela. Ale predtým, ako zomrela, sa vyspovedala. Áno. Áno. Áno, zmierila sa s Ježišom a Ježiš zmenil jej život. Ako? Ako sa zmenila? Bola veľmi pokojná a radosná. Napriek tomu, že trpela bolestiami, napriek tomu, že umierala, áno. Teraz viem, že ona vedela, kam ide. Okay. Išla priamo k nemu. V tom čase som to nevedela. Takže bola v pokoji. Napriek bolesti a umieraniu zmierila sa s Bohom a Ježišom a zomrela v pokoji. Áno. Prijala sviatosť zmierenia a svetú Eucharistiu. Čo sa stalo tebe? Čo to urobilo keď s tebou? Zomrela, ty si asi nebola pokojná. Keď zomrela, chcela som tiež zomrieť. Nemala som žiaden zmysel svojho života. Bolo to neuveriteľné. Stratila som osobu, ktorú som milovala najviac na svete. Vieš si to predstaviť? Cítila som sa úplne opustená, sama a deprimovaná. Pamätám sa, že sme mali v našom paneláku zadné schodisko. Veľmi tmavé. Nikto ho nepoužíval. Ľudia zvyčajne používali výťah. A toto miesto nebolo priamo spojené s bytmi. A pamätám si, že som sa veľmi radikálne rozhodla v svojom srdci, že budem chodiť domov veľmi neskoro v noci a budem používať iba toto zadné schodisko, pretože mojou jedinou túžbou bolo zomrieť. Nenachádzala som zmysel v ničom. Každú noc som plakala a bola som hlboko deprimovaná. Spomínam si, že som sa cítila ako vo veľkej diere, veľmi hlbokej.
A pamätám sa, že som len hľadala nejakú, vieš, cestu von. Áno, cestu von. A nič som nevedela nájsť. Bolo to... Nebola žiadna cesta von. Nikto mi nemohol pomôcť. Nikto. A vedela som, že takto nemôžem žiť. Takto sa nedalo žiť. A tak som začala hľadať nejaké riešenie. Dúfala si, že by ťa mohol niekto zabiť. Že by to bolo potom riešenie. Preto si si vybrala aj to nebezpečné schodisko. A myslím, že všetci sme to raz zažili. Všetci sme sa raz cítili ako v tmavej jame, odkiaľ nie cesty von. A len sme si mysleli, zober si ma teraz. Nie je inej cesty von. Nemôžem sa z toho dostať. Ako si sa z toho dostala ty? Čo sa stalo tebe? Trvalo to veľmi dlhý čas. Nemal som naozaj potuchy, ako z toho výjsť, ktorým smerom. Začal som chodiť do kostola, čo bolo niečo neskutočné pre mňa, pretože prečo som tam nechodila. Prečo si išla do kostola, keďže si vtedy neverila v Boha? Len som hľadala nejaké tiché miesto na premýšľanie. Hľadal som nejaký pokoj. Hoci som vôbec nerozumela ničomu, čo sa dialo v kostole, nič sa nedotýkalo môjho srdca. Ale pamätám sa, že jedného dňa sa niečo stalo. Pošla som do kostola, posadila som sa. Mojou jedinou túžbou bolo len myslieť na moju mamu a znovu ju počuť. Cítila som veľkú bolesť, hlbokú emocionálnu bolesť. A niečo sa stalo. Počula som hlas v svojom srdci. Veľmi silný, rozlíšiteľný hlas. A tento hlas mi povedal, netráp sa, pretože tvoja mama je so mnou a ja ťa milujem. Dobre, ešte raz. Takže išla si do kostola kvôli tichu, pokoju, aby si premýšľala o svojej mame a sedela si tam celá utrápená a počula si hlas. Nie je tvoj vlastný hlas. Neboli to tvoje myšlienky. Bol tam niekto blízko teba? Ale nikto sa s tebou nerozprával. Nepamätám si, možno nejakí ľudia, ale... Nikto s tebou nerozprával. Nie. Sedela si tam a počula si hlas. Zopakuj to znova. Čo ten hlas povedal? Ten hlas mi povedal, netráp sa, pretože tvoja mama je so mnou a ja ťa milujem. Čo sa stalo v tvojom vnútri, keď si počula ten hlas? Nemohla som uveriť, že niekto mi rozpráva o tom, čo som potrebovala počuť. Bolo to neuveriteľné, vieš, bolo to všetko, čo som skutočne potrebovala vedieť. Kde je moja mama? Čo robí? Že nie som sama. Takže som okamžite cítila neuveriteľný pokoj a radosť v srdci. Bolo to niečo, čo ku mne prišlo zvonka. A všetko sa zmenilo. Vo mne a okolo mňa. Povedz mi, čo sa zmenilo? Vedela som, že je tu Boh. Bol to jeho hlas a prvýkrát v živote sa mi prihováral. Pamätám sa, že som si kľakla, pretože som vedela, že on tam bol. Bol priamo tam. A po prvýkrát v živote som pochopila, prečo si ľudia v kostole pokľaknú. Pretože on tam bol prítomný. Bolo to, ako by si sa ho mohla dotknúť. Bolo to niečo neskutočné. Pamätám si, ako keby niekto sňal závoj z mojich očí. A ja som zrazu všetko chápala. Zrazu som chápala, že Boh ma miluje. Že ma miluje viac ako moja mama. A on sa o mňa stará celý čas. Miluje ma celý čas. Teraz, vtedy a potom. Úplne ma naplnil svojou láskou, radosťou a síľou. Bolo to ako, vieš, keď si v tmavej miestnosti a niekto zažne svetlo. Bola som naplnená šťastím, aké som nikdy predtým nezažila. Ani dokonca predtým, keď ešte tvoja mama žila, si nezažila také pocity šťastia? Nie. Takže najprv si bola akoby v hlbokej tmavej jame.
A viem si to úplne predstaviť, keď si o tom rozprávala. Samé tmavé bahno naokolo. Jama všade vôkol teba, ale Ježiš prišiel a vyťahol ťa von. Von z tej diery. On ťa vyťahol von z jamy na pevnú zem. Áno, to presne urobil. Amen. Urobil to. Amen. Áno. Bol to neuveriteľný čas, ktorý sa začal potom. Pretože som vedela, že Ježiš zmenil môj život. Prišiel ku mne a vyslobodil ma. Pamätám si, že som sa začala modliť. A to nie je len nejaké klišé, to je fakt. To je absolútny pevný fakt. To bolo naozaj, to bolo skutočné, bolo to niečo úplne reálne v mom živote. Preto som prišla domov a všetci sa čudovali, čo sa mi stalo. Začala som sa modliť každý deň a čítať Bibliu. A pamätám si, študovala som na vysokej škole a ľudia zo školy. Začala som ich zďaleka zdraviť. Ahoj, ako sa máš? A oni sa ma pýtali, čo sa ti stalo? To nie si ty. Pretože si ma po celý čas pamätali veľmi smutnú, pochmúrnú. S nikým som sa nebavila. A bol to tak dlhý čas, že? Áno. A zrazu žiarím radosťou. Ja som im len povedala, stretla som Ježiša, zmenil môj život. Zbláznila si sa? Ty si museli myslieť, že ti preskočilo. Áno. Ja som im povedala, áno, možno, ale myslím si, že aj ty potrebuješ stretnúť Ježiša. A to bolo niečo neuveriteľné. Ako sa potom tvoj každodenný život zmenil? Bola si vtedy na vysokej? Čo sa stalo? Pamätám si, že som začala som sa modliť, ako som spomenula. A chcela som byť s Ježišom každý deň, tak som začala chodiť do kostola každý deň a ostávala som s ním. A potom som chcela zdieľať moje svedectvo a tak som začala rozprávať každému o Ježišovi. Dala som dohromady skupinku mladých ľudí a išla som za miestnym biskupom vypýtať si Biblie, pretože sme nemali žiadne Božie slovo. A potom som cítila vo svojom srdci túžbu spievať v zbore a spievať pre Pána. V môjom živote bolo veľa zmien. Len na chvíľočku ťa preruším. V tom čase v Československu, to bolo presne v čase, keď komunizmus padol, áno? Takže ste už mohli začať modlitebnú skupinu, už ste mohli zohnať Bibliu. Predtým to bolo nemožné. Ale to bol pád komunizmu a potom to bol čas, kedy sa Československo rozdelilo na štáty. Áno. Takže zapojila si sa do zboru, založila si modlitebnú skupinu s mladými, zohnala si Biblie a spievala si pre Pána. V tomto bode. Áno. Pomýšľala si niekedy na to, že by si sa raz stala reholničkou, respektíve zasvetenou sestrou? Ježiš vstúpil do môjho života tak hlboko a tak intenzívne, že som naozaj začala premýšľať o takomto spôsobe života, pretože som mu chcela slúžiť a byť úplne s ním po celý čas. Takže áno, premýšľala som o tom z času na čas. A? Ale bála som sa. Čoho? Že stratím svoju slobodu. Vieš, veľa mladých ľudí chce mať svoju rodinu, deti, manžela. A ja som bola akoby v strede týchto dvoch prúdov v mojej hlave. OK. A čo sa teda stalo? Ako si prišla k tomu rozhodnutiu? Tieto myšlienky ku mne prichádzali veľmi často a nemohla som sa ich zbaviť. Tak som sa za to modlila, ale ak som nemusela, nemyslela som na to. A jedného dňa som sa modlila pred Najsvätejšou sviatosťou a zažila som niečo neuveriteľné. Rovnaké myšlienky o zasvetenom živote pre Ježiša sa mi znova vrátili a zakúsila som neskutočnú radosť, takú ako nikdy predtým. Bolo to niečo z neba. A ja som pochopila, že to bolo potvrdenie od Pána. Trvalo to iba 2 minúty, ale bolo to veľmi intenzívne. To je všetko, čo on potrebuje. Niekedy ani toľko nie. A tak som sa začala modliť. Ježiš, pošli mi nejaký znak, nejakú skupinu ľudí, ku ktorým sa môžem pridať, alebo to aspoň skúsiť. A vtedy do nášho mesta práve prišla Koinonia Ján Krstiteľ, skupina bláznivých mladých ľudí, ktorí sa naozaj radikálne rozhodli odovzdať svoj život Ježišovi a nasledovať ho. Takže som začala navštevovať ich modlitebné stretnutia, veľmi sa mi to páčilo. Ale mala som jeden problém. Aký?
Naozaj som veľmi túžila vstúpiť do komunity na plný úväzok pre Ježiša 24 hodín denne, 7 dní v týždni, ale v tom čase môj otec bol veľmi chorý. Nemohla som ho nechať, lebo som sa o neho starala. Čo si teda urobila? Moja priateľka mi povedala, že sa mám za to modliť a tak som povedala Ježišovi, pozri, chcem ťa nasledovať, ale naozaj kvôli tomu nemôžem. Tak urob niečo. Bola som dosť ústarostená, pretože som nevedela, akým spôsobom mi pán odpovie. A o mesiac na to môj otec zomrel. Takže, mala si túžbu nasledovať Ježiša naplno, našla si komunitu, v ktorej si dnes, a rozhodla si sa do nej vstúpiť, ale starala si sa o svojho chorého otca, tak si povedala pánovi, pozri, chcem to urobiť, ale nemôžem kvôli tomuto problému. Urob niečo. A mesiac na to tvoj otec zomiera. Áno. To je neuveriteľné. Bola to veľmi bolestivá situácia, pretože som to nečakala. Samozrejme, ale bola to priama odpoveď. Áno, bol to znak. A tak som to aj pochopila. A takisto si pamätám, že keď som sa pozerala na jeho telo bez života, okamžite som pochopila, že toto nie je môj otec. Vedela som to. On bol v tej chvíli už pred pánom a toto bolo iba jeho telo. A on stojí pred ním so zúčtovaním svojho života. Vedela som to. Bolo to jasné, ako... Takisto som vedela, že jedného dňa budem robiť to isté, keď ma Ježiš zavolá. A v tej chvíli som vedela, že najlepšia vec, akú môžem so svojím životom urobiť, aby som mohla dať najlepšie vyúčtovanie, je nasledovať ho 24 hodín denne, 7 dní v týždni. To je pravda. Áno. A stať sa zasvetenou sestrou. Amen. Chvála pánovi. On ťa absolútne premenil z komunistickej ateistky na zasvetenú sestru, ktorá je do ňoho úplne zbláznená. Petra, máme pár minút do konca, ale chcem sa ťa spýtať. Kedy sa to začalo? Ako dlho si už v komunite? Som zasvetenou sestrou už 12 rokov. 12 rokov? Dobre. Počas týchto 12 rokov s Ježišom bol tvoj život zasvetenej sestry doteraz. To, čo si očakávala, menej ako si očakávala, alebo viac ako si očakávala? Chcela by som povedať, že to bolo oveľa viac, ako som očakávala, pretože Ježiš naplnil všetky túžby môjho srdca. A dal mi neuveriteľné znaky jeho lásky. Napríklad, vždy som chcela študovať spev a on ma jednoducho poslal do Los Angeles zo Slovenska, aby som sa naučila spievať krásnym spôsobom pre neho. Takisto som videla veľa nádherných miest počas života v Koinonii a videla som veľa, veľa neuveriteľných zázrakov, ktoré urobil v životoch ľudí okolo mňa, ako ich zmenil, ako ich uzdravil. Počas nasledujúcich pár minút, ktoré máme, čo by si povedala niekomu, kto pochybuje o Božej prítomnosti alebo pochybuje, že Ježiš je Boh? Čo by si im povedala? Rada by som využila túto chvíľu a pozvala ťa trochu popremýšľať o tvojom živote. Možno tvoja situácia je iná ako tá moja. Ale na tom nezáleží. Ježiš chce vstúpiť do tvojho srdca práve teraz. A chce ti dať oveľa viac a niečo oveľa lepšie, ako máš. A preto by som ťa chcela poprosiť, nečakaj na nejakú tragickú situáciu v tvojom živote, kým začneš hľadať Boha a Ježiša. A tiež ťa chcem poprosiť, ak si aj myslíš, že tvoj život je v poriadku, že nič nepotrebuješ, Ježiš môže priniesť do tvojho života sílu a radosť, akú si nikdy predtým nezažil. Chcem ťa naozaj povzbudiť. Pozvi Ježiša do svojho srdca. A môžeš to urobiť teraz, keď budeš po mne opakovať túto modlitbu. Ježiš, vstup do môjho srdca. Verím, že si za mňa zomrel na kríži. Verím, že si mi odpustil všetky moje hriechy. Dávam ti svoj život. Dávam ti svoje srdce. Naplň ma tvojou radosťou. Daj mi novú skúsenosť tvojej lásky.
Petra. Veľmi ti ďakujem, že si sa s nami podelila o svoj úžasný, mocný príbeh. Je pre mňa naozaj čest poznať ťa. Ďaká Pánovi, že ťa tak pozdvihol a že je natoľko prítomný v tvojom živote. Ďaká aj vám, že ste nás sledovali. Ak by ste chceli Petre poslať e-mail a dozvedieť sa viac, môžete jej napísať na adresu sklenne@kjk.sk. Takisto si pozrite webovú stránku Koinonie www.kjk.sk. A ja vás naozaj povzbudzujem napísať Petre a ona vám odpovie. A takisto pozrite si viac o Koinonii. Je to naozaj úžasná, úžasná komunita, ktorá pôsobí v mnohých krajinách uzdravujúce stretnutia po celej krajine i svete. Ja sama som osobne bola na jednom takomto uzdravujúcom stretnutí a môžem vám povedať priamo z prvej ruky, toto si naozaj nebudete chcieť nechať ujsť. Sila Ducha Svätého je tam naozaj prítomná a hlavne v tejto dobe a v tomto čase vás chcem pozvať, vyzvať, povzbudiť, príďte na tieto stretnutia a zažite si to sami. Ďakujem za vašu pozornosť, nech vás Pán žehná a nech je vám Ježiš stále na blízku. Amen.